Bezvedomie je stav, ktorý ohrozuje život človeka a preto musíme prvú pomoc poskytnúť okamžite. Keď uvidíme človeka v bezvedomí, oslovíme ho, zatrasieme ním a zistíme, či dýcha. Ak zistíme, že osoba v bezvedomí dýcha, ale nereaguje, uložíme ju do stabilizovanej polohy. Postihnutému spriechodníme dýchacie cesty. K nám bližšiu hornú končatinu upažíme do pravého uhla s telom, vzdialenejšiu hornú končatinu preložíme cez hrudník na rameno a takisto od nás vzdialenejšiu dolnú končatinu pokrčíme v kolene. Postihnutého chytíme za kĺby a prevrátime smerom k sebe. Hlavu zakloníme, aby boli dýchacie cesty priechodné a neustále kontrolujeme vedomie.